Idem hore, už ma nezastavíš. Včera nula, dnes ma každý vidí. Celé mesto vie, že som späť, keď vstúpim, no tak cítia ten vibe. Idem hore, už ma nezastavíš. Každý krok dnes píše nový príbeh. Nehrám sa na nikoho viac, robím svoje, nech to počuje dav. Pamätám si dní, keď nikto neveril, teraz tie sny mením na realitu. Nečakám na šancu, berem si priestor, každý nový level je iba začiatok. Mám cieľ pred sebou, oči na horizonte, žiadne výhovorky, len pohyb vpred. Keď padnem, stávam ešte silnejší, to je dôvod, prečo som stále tu. Nejde o slavu, ide o ten pocit, keď vieš, že si dal všetko do hry. Každý deň ďalší krok vyššie, kým sa sny nezmenia na adresu.